Vítajte pri ďalšom videu. Ani to dlho netrvalo od našej poslednej cesty, kedy som prislúbila skorý návrat do Talianska. Sme opäť tu, tentokrát však v regióne Emilia-Romagna. Priznám vám, mali sme hrôzostrašné očakávania, nakoľko sa deň pred našim príchodom prehnala týmto regiónom veľká povodeň, avšak v čase príchodu už vyzeralo všetko v poriadku. Naše prvé kroky z bolonského letiska viedli priamo do mestečka Reggio Emilia, ktoré sa nachádza cca 40 minút od Bolone. Počas toho na vás čakajú rôzne turistické nástrahy, o ktorých si povieme ešte na konci videa. Región Emilia-Romagna patrí k tým bohatším v rámci Talianska a je to vidieť aj na uliciach. Skôr než sem prídete, určite si precvičte krčnú chrbticu, pretože bude dostatočne namáhaná tým, ako budete neustále pozerať do výkladov obchodov. Móda v miestnych uliciach je úžasná a nebudete vedieť odtrhnúť oči. Okrem módy tu určite nájdete aj krásne kultúrne pamiatky. Jednou z najkrajších je baroková výzdoba kostola svätej Giary. A práve preto je Reggio Emilia úplne ideálnou destináciou pre vás, ak nemáte radi turisticky preplnené miesta. Mňa osobne zaujala najviac čas okolo kostola San Prospero, je tam malé námestičko s krásnymi reštauráciami, ideálna atmosféra. No a my vyrážame na náš prvý výlet priamo zo slnkom zaliatých ulic Reggio Emilia do mestečka Modena. Mestečko Modena je charakteristické farebnými domami vo farbách oranžovej a ružovej a takisto je známe pre produkciu balzamikového octa a múzea Ferrari. Naše kroky už vedú ku najkrajšej katedrále v Modene a to je katedrála Duomo di Modena. Táto katedrála je postavená v románskom slohu na hrobe svätého Geminiana, ktorý sa nachádza v jej podzemí. Táto katedrála je známa svojou unikátnou výzdobou, vstup je zdarma a aj práve preto sa stala hlavným terčom turistov, ktorí smerujú do Modeny a môže sa stať tak ako nám, že v čase návštevy tam bolo pomerne dosť ľudí, preto je asi vhodnejšie navštíviť ju počas pracovných dní. Ak budete v Modene, určite toto miesto neobíďte, pretože je prístupná každá jedna časť tohto kostola vrátane podzemia, ktoré som spomínala. A keď sa vám zonujú turisti, môžete sa prejsť po krásnej záhrade, ktorá sa nachádza vedľa Vojvodského paláca. Naše ďalšie kroky ale viedli na okraj mesta, kde sa nachádza architektonická pamiatka, ktorá preslavila svojho autora po celom svete. V roku 1971 vyhral architekt Aldo Rossi súťaž o rozšírenie cintorína v Modene. Cintorín San Cataldo sa tak stáva jedinečným svetovým unikátom a pôvodný Cimitero Monumentale, ktorý sa neskôr na základe návrhu od Alda Rossiho rozšíril o Cimitero Nuovo, stáva absolútne futuristickou stavbou, ktorú navštevuje pomerne dosť turistov, napriek tomu, že je to cintorín. Toto miesto búra absolútne predsudky o tom, že miesto posledného odpočinku by malo byť plné depresie, veľa kvetov, veľa sôch a podobne. Je to jednoduchá strohá stavba, ktorá v podstate vytvára dojem bytovky pre duše. Hlavná budova tohto cintorína, tzv. Kubus, je obkolesená ďalšími budovami, ktoré vyzerajú ako administratíva. Bohužiaľ sú to tiež všetko hroby. Je to naozaj unikát, ktorý nikde inde vo svete nenájdete. Nasledujúci deň sme sa vydali na výlet do mesta Parma, ktoré je známe hlavne pre Parmigiano Reggiano a samozrejme pre parmskú šunku. My sme náš výlet začali ale vo Vojvodskom parku, kde bola úžasná jesenná atmosféra, krásne slnečné lúče a úplne to lákalo len tak si posedieť pri pohári granity. Po objavovaní parku sme sa vydali do historického centra mesta, ktoré je ohraničené pompézným palácom Pilota. Na tomto mieste nájdete niekoľko múzeí, galérií a takisto aj miestne divadlo. Čím viac sme sa blížili k centru, narastal aj počet turistov. Parma je totižto veľmi známa, hlavne kvôli gastroturistike. Veľa turistov je ochotných stáť desiatky minút v rade na originál parmezán len preto, aby si ho mohli kúpiť priamo v Parme. Napriek tomu, že by si mohli kúpiť parmský parmezán v akomkoľvek inom meste za zlomok ceny. Ďalším negatívnym dopadom na toto mesto ohľadom turizmu je to, že väčšina vstupov do katedrál a kláštorov je spoplatnená a všetky vstupy začínajú na pomerne vysokej sume od 13 eur vyššie, takže pokiaľ je vás v skupine viacej, môže sa vám výlet trošku predražiť. Avšak hlavná katedrála, ktorá sa nachádza v centre mesta, je zadarmo a určite sa oplatí ju vidieť, pretože je to nádherná galéria umenia, ktorá je plná prekrásnych malieb po celých stenách tejto katedrály. Toto miesto je tak nádherné, že som natočila neskutočne veľa záberov, ale musela som to okrzať, pretože by toto video malo cez 20 minút a určite by ste sa nechceli pozerať 15 minút na jeden kostol. Tak sa kochajte aspoň týmito zábermi a užívajte si to, čo sme my videli naživo.
Nasýtení umeleckými dojmami sme sa vybrali ďalej po uliciach Parmy a obdivovali sme miestnu architektúru. Miestne domy sú takisto ako v Modene pomerne dosť farebné a naozaj veľmi efektné na prvý pohľad. Všetky mestá v tomto regióne sú naozaj nádherné, ale z môjho pohľadu im chýba ten jeden základný charakteristický prvok a to je more. Bez toho proste to nemá ten správny wow efekt. Čo tu ale má určite wow efekt je miestna špecialita torta di riso alebo rýžová torta, v preklade náš rýžový nákyv, ktorý tu podávajú ako koláčik ku káve a je úžasný. Naozaj, ak budete v tomto regióne, určite to ochutnajte a stačí vám ten malý kúsok pre prežitie raja. My sme si ten náš kúsok raja vychutnali priamo na námestí San Prospero pri krásnom kostole San Prospero, kde sa nachádzajú ponuré pamiatky, nejaké tie relikvie, zostatky svätých a podobne, ale ten kostol je naozaj uchvatný, takže keď budete v Reggio Emilia, stojí za toho vidieť. Náš posledný celodenný výlet viedol do novej lokality, do lokality regiónu Lombardsko, do mestečka Mantova. Ak si pamätáte náš nedávny výlet v Pavii, tak Mantova je jeho väčšia sestra. Rovnako ako v Pavii, aj tu sa nachádzajú cesty vdláždené okruhliakmi, takže majú blahodárny účinok na vaše ploché nohy a tie kamene cítite ešte aj večer, keď si lahnete do postele. Počasie nám úplne neprialo, začalo pršať, trošku sa ochladilo, fúkalo, čo by v zásade nebol až taký veľký problém, pretože v Mantove máte pomerne veľa možností na interiérové aktivity, či už je to návšteva rôznych katedrál, múzeí a podobne. Veľká škoda ale bola tá, že v rámci mesta sa nachádza obrovské jazero, ktoré je veľmi fotogenické. Uprostred neho sa nachádza Lotosový ostrov, ktorý takisto je známou atrakciou v rámci Mantovy. A takisto sa tu nachádzajú mŕtve ramená rieky, ktoré vytvárajú dojem benátskych kanálov. Bez slnka to však stratilo svoje čaro. V tomto prípade nám teda nezostávalo nič iné, len sa venovať tým interiérovým aktivitám. Pozreli sme si miestnu katedrálu, rotundu San Lorenzo, ktorá je datovaná do 11. storočia. Prešli sme si všetky pamiatky, ktoré boli otvorené. Pomotali sme sa po centre a až sme zablúdili do miestnej pekárne Pane al Pane, kde sme ochutnali miestne pečivo a veľmi ťažko sa nám odtiaľ odchádzalo, pretože ten zážitok čerstvo upečených koláčikov bol úplne dokonalý. Ešte aj tento psík zavetril, že by mu z toho niečo mohlo padnúť. Asi to nebude prekvapujúca informácia, ale ani do tohto vojvodského paláca sme sa nedostali z dôvodu prebiehajúcej rekonštrukcie, takže bohužiaľ, tak sme si chceli aspoň vylepšiť chuť pri jazere, kde sme sa chceli pozrieť na spomínaný Lotosový ostrov a toto je jediný záber, ktorý sa mi podarilo spraviť. To, čo ale určite stojí za návštevu v Mantove je Palazzo Te, kde v rámci jednej stupenky získavate vstup do 3 rozličných múzeí. Prvým z múzeí je priamo interiér Palazza Te, ktorý je monumentálne zdobený malbami. Konkrétne toto je miestnosť gigantov, ktorej keď sa postavíte, tak máte pocit, že ste naozaj veľmi maličkí. Tie malby sú po celom obvode. Vo vedľajšej miestnosti prebiehala výstava originálov Pabla Picassa. V ďalšej miestnosti tam boli kresby od Picassa a mohli ste sa k ním naozaj priblížiť na centimeter a nikto to absolútne neriešil. V ďalších interiérových priestoroch Palazza Te vás ohúria hlavne obrovské nástenné fresky, či už je to ich 3D efekt alebo motív, ktorý sa na nich nachádza. V niektorých miestnostiach môžete mať napríklad nad hlavou aj koňa. Druhým múzeum, do ktorého sa v rámci stupenky dostanete, je archeologické múzeum Maca, kde nájdete exponáty z Rímskej ríše, ale Egypta, takže niektoré z týchto exponátov majú aj niekoľko tisíc rokov. Okrem iného je tu aj živá múmia a nádoby kanopy, ktorých sa kedysi počas mumifikácie uskladňovali orgány mŕtvych. Posledným vstupom je vstup do kostola San Sebastiano, kde sa v podzemí nachádza táto neuveriteľne obrovská krypta. Nasledujúci deň nás čaká najväčšia turistická pasca tohto regiónu a to je mesto Bologna. Ako to už v Taliansku býva, najväčšie turistické pasce na vás číhajú i hneď na letisku a to v podobe Express Marconi. Ak si kúpite vstupenku cez automat, ktorý vám ako prvý udrie do očí, bude vás stať niečo cez 12 €. Ak si ju však kúpite priamo na turnikete pri vstupe na nástupište, bude vás stať €70, tak sa nenechajte oklamať. V Boloni poviem iba to, že tam nenájdete nič iné, čo by ste nenašli v ostatných menších mestách za polovičnú cenu a s menším počtom turistov. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a teším sa na budúce.